Hovorí sa, že škola je pre deti druhým domovom. Spoločne sa snažíme pre všetkých žiakov vytvoriť podnetné, zdravé a hravé prostredie, ktoré umožňuje našim žiakom rásť. Sme škola rodinného typu v prostredí plnom zelene. Naplňame potreby výchovno-vzdelávacieho procesu, zapájame žiakov do projektov, spolupracujeme s rodičmi a spoločne objavujeme svet. Nečakajú ťa tu všetkom projekty na domácu úlohu. Nie v každej škole môžeš byť súčasťou víťazného tímu s najrýchlejším autom z papiera v projekte od Jaguaru. A tiež sa možno večer uvidíš v telke. Kuchár, pekár, bankár či vedúci firmy, aj nimi sa staneš už na základnej škole. V projekte finančnej gramotnosti si so spolužiakmi vytvoríš vlastnú firmu, budete vyrábať, predávať ako ozajstný dospelý. Keďže nám záleží aj na našej planéte, spolu jej pomáhame viacerými enviroaktivitami. Chodíme na viac výletov práve za peniažky z úspešných projektov, skrášľujeme si za ne areál školy, zaujímame sa o našu planétu a staráme sa o ňu. Veď vždy sa lepšie žije, ak je ten náš guľatý svet čistý a zdravý. Chceš sa stretnúť s kamarátmi? Zažiť s nimi veľa dobrodružstiev a zábavy? To všetko ti môžeme ponúknuť. Naše voľnočasové aktivity s pestrým programom a nezabudnutelné spoločné chvíle strávené počas letných prázdnin v školských táboroch Pohodiak a Veluxáči. Na chvíľu sa staneš pirátom, hľadajúcim stratený poklad, Indiánom prechádzajúcim cez územie nepriateľa alebo cestovateľom okolo sveta. Zažiješ mnoho dobrodružstiev a hlavne si odniesieš veľa zážitkov a spomienok. Veď šťastie, spokojnosť a úsmev vás detí je pre nás najväčším darom. Nezáleží na tom, či ťa baví maľovanie, šport, spev, matematika, varenie alebo tanec. V našej škole dostaneš priestor na rozvíjanie všetkých svojich záľub a schopností. Obávaš sa, že v ničom nie si dobrý? My tvoj talent radi objavíme a budeme robiť všetko preto, aby si sa rozvíjal. Sme skutočne školou, v ktorej má každý šancu uspieť. We'll be right back.
Práve u nás nájdeš v učiteľovi priateľa, ktorý ťa bude viesť k hodnotám a ukáže ti obzory pevniny aj vtedy, keď sa ti bude zdať, že more je úplne rozbúrené a pevnina je vzdialená v nekonečne. Ich energia rozsvieti svetlo tam, kde sa zdá, že všetko je tmavé a nič sa už nedá. Chytia ťa za ruku a budú ťa viesť, aby si smelým krokom mohol vykročiť do svojej úspešnej budúcnosti. Tešíme sa na vás v budúcom školskom roku.